Zdravím vás na vegánskej ceste. Dnes by sme si prebrali tému prechodu na vegánstvo. Keď sa niekto rozhodne, že sa stane vegán, tak teraz je otázka, ten postup, ako k tomu vlastne má prísť. Vyjadruje sa k tomu veľa odborníkov, hlavne z radou nevegánov, ale aj vegáni často hovoria, že netreba to urýchliť a povedzme, treba ísť na to postupne. Znamená, že ja neviem, raz za týždeň vynecháte meso, alebo si dáte meso 3-krát do týždňa a postupne vlastne budete vyraďovať mäso, mlieko, vajcia, med a nahradíte to rastlinnými potravinami. Niektorí túto situáciu prirovnávajú k tomu, ako keď sa snažíte prestať fajčiť. Jednoducho, jedenie zvierat a ich produktov je zlozvyk, rovnako ako fajčenie, alebo keď sa šprtáte v nose, alebo kúšete si nechty, tak je to jednoducho blbý zlozvyk, ktorého sa aj potrebné zbaviť. A teraz tak ako pri cigaretách, niektorí to vedia zvládnuť zo dňa na deň, to znamená, že zlomia tú poslednú cigaretu a viac si už nezapália. A niektorí to potrebujú postupne, hej, že budú znižovať, dajú si len 3 cigarety denne, 2 cigarety budú dávať na plaste, žuvačky a postupne, vlastne postupne sa im podarí zbaviť sa toho fajčenia. A tento príklad sa často používa, keď sa chce niekto zbaviť zlozvyku jedenia zvierat a prejsť vlastne na vegánstvo. Neexistuje jediný dôvod, prečo by ste mali prechádzať postupne. V dnešnej dobe, keď máte toľko informácií a toľko produktov v obchodoch, tak neexistuje jediná výhovorka, aby ste neprešli na vegánstvo zo dňa na deň. Pokiaľ sa teda niekto rozhodne, že sa stane vegánom, tak to môže spraviť okamžite. Môžem pomôcť tomu aj moje videá, kde máte zásady vegánskej stravy a tak podobne. Čo je k tomu dobre povedať, že sa vám naozaj musí vymeniť kompletne vaša črevná mikroflóra, pretože úplne inak vyzerá vaša črevná mikroflóra, keď jete zvieratá a úplne inak, keď jete vegánsku stravu, poprípade rastlinnú stravu. Preto môžu mať niektorí ľudia pri prechode na vegánsku stravu žalúdočné problémy, môžu ich nafukovať, môžu mať plynatosť. Na začiatok preto odporúčam dať si do jedálnička viac tofu, namiesto napríklad prachu, cíceru a podobne. Z toho dôvodu, že vás bude jednoducho menej nafukovať, budete mať menšiu plynatosť, kým si toho zvykne, kým sa vymení tá črevná mikroflóra. Tu však hovoríme celý čas o vegánstve, kde je najviac viditeľná práve tá strava, ale obsahuje to samozrejme nejaké oblečenie, kozmetiku, čistiace prostriedky, hygienické prostriedky a podobne. Už keď neprechádzate na vegánstvo, ale chcete prejsť na vegánsku stravu alebo rastlinnú stravu, tak tam sa už dá hovoriť o postupnom prechode, pretože ľudia, ktorí prechádzajú na rastlinnú stravu alebo na vegánsku stravu, tak tí majú veľmi slabú motiváciu. Buď je tam motivácia zdravie alebo ekológia, väčšinou sú takéto najčastejšie dôvody. Robili sa v minulosti nejaké štúdie a ľudia, ktorí skúšajú prejsť na rastlinnú stravu alebo na vegánsku stravu, medzi nimi rozdiel, tak tam je až asi 70% pravdepodobnosť, že sa vrátia naspäť k mesu a ku klasickému spôsobu života, hej, pretože tá motivácia je tam minimálna. Jednoducho zdravie a ekológia nie je motivácia na to, aby ľudia prešli na rastlinnú stravu. Hoci sa vegáni dožívajú v priemere o 13 rokov dlhšie, pri lepšom zdraví nemajú toľko tých civilizačných chorôb, ako je rakovina, mŕtvica, infarkt a tak ďalej a tak ďalej. Takže tam, áno, môžete skúsiť postupný prechod na rastlinnú stravu alebo na vegánsku stravu. Dá sa to. Takže aby som to celé zhrnul, pokiaľ chcete prejsť na vegánstvo, tak máte teda dva tábory. Jeden vám hovorí, že treba postupne, pomaličky, aby ste to nesilili. Druhí ľudia zase hovoria, prejdite zo dňa na deň a nie je s tým problém. Ja hovorím, prejdite zo dňa na deň a nie je s tým problém. Pozrite si moje videá, zásady vegánskej stravy. Zo začiatku, pokiaľ máte strach, aby ste mali vyvážený jedálniček, všetky vitamíny, minerály, bielkoviny a ďalšie veci, tak môžete použiť aplikáciu Chronometer, kde si naťukáte váš jedálniček a to vám ukáže, ako ste na tom. A pokiaľ by ste si stále neboli istí a mali by ste pochybnosti, môžete ísť po pol roku alebo po roku na krvné testy. A tie vám jednoducho ukážu, ako ste na tom. Takže to by bolo všetko k tomuto videu. Pokiaľ ešte náhodou nie ste vegáni, nikdy nie je neskoro začať. Majte sa.